Hej, dole. No, musíš ešte viacej stopankami zabrať. Za pľami. Ešte. Ja ti pomôžem, podaj mi ruku. A ide lano. A ideme hore, zaberaj s nohami. Počkaj, ešte silnejšie. A zaberaj s nožkami. S nohami hrabaj. Ešte trochu. A už sme hore pri boboch. Nasadnúť. A ide sa. Hopa. A ide sa dole. Džin. Džin. No, pripraviť sa. Zober si do ruky držadla. A ideme. Džin. No, ešte trošku. Pozri, jak ďaleko si išiel. Pekne. Stavaj. Pozri, jak ďaleko si išiel. No, zober za šnúrky a priťahni tu boby na kopec.